Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, aj toto ráno, ktoré už očakávame Tvoj príchod, pomôž nám aj v tejto modlitbe otvoriť svoje srdcia Tvojmu hlasu, aby sme započuli Tvoj plač, aby sme pocítili Tvoju blízkosť aj v našom živote. Vyznajme svoju vieru. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, i jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol križovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smrti, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustení hriechov, vo vzkriesení tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznožuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Pána z Ducha Svätého počal. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého ľudstvo pozbavené raja dúfalo. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého patriarchovia očakávali. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého proroci ohlasovali. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, na ktorého počatie ťa Duch Svätý pripravil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, kvôli ktorému si bola vernou služobnicou Pána. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého Ti archaniel zvestoval. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého vteleniu si privolila svojim, staň sa. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, večné slovo, ktoré sa stalo telom. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri nášteve Alžbety v živote nosila. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorému si bola príbytkom i chrámom. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý ťa svojou prítomnosťou posvecoval. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého počatie bolo skúškou viery pre svätého Jozefa. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý Ti vnúkol navštíviť príbuznú Alžbetu. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, kvôli ktorému si vyslovila svoju radosť chválospeve Magnifikát. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého prítomnosť naplnila svätého Jána radosťou už matkinom lone. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý Ti dal silu slúžiť Alžbete. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si začala spolupracovať na vykúpení sveta. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mráz Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna pri nášteve Alžbety v živote nosila. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo.
Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna Betléme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý prišiel na svet ako slabé dieťa. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého svoji neprijali. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si uložila do jasia. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého narodení anjeli radostne ohlasovali. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorému sa pastieri kláňali. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého hviezda oznamovala pohanským národom. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, pre ktorého sa rozrušil Herodes a celý Jeruzalem s ním. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorému mudrci z východu priniesli dary. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna v Betléme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa podriadil Mojžišovskému zákonu. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa obetoval nebeskému Otcovi. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý prišiel do chrámu nepoznaný. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešnych,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si mi od vznuknutia Ducha Svätého poznal a velebil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého Simeon nazval svetlom na osvietenie pohanov. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, pre ktorého z prorokyňa Anna velebila Boha. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý rástol a mocnel plný múdrosti. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, kvôli ktorému aj Tvoju vlastnú dušu mal preniknúť meč bolesti. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme obetovala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. Priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom chráme našla. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý keď mal 12 rokov, putoval do Jeruzalemského chrámu. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s láskou zdržiaval v chráme dome svojho Otca. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý si chráme zasadol medzi učiteľov zákona. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý udivoval prítomných svojimi otázkami a odpovediami. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si so svätým Jozefom s bolesťou hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého slová si zachovávala vo svojom srdci. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol Tebe a svätému Jozefovi v Nazarete poslušný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý posvedcoval každodennú prácu a neobykupoval svet. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drahá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme našla. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Za svätého Otca najúmyslí, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Bože, príď mi na pomoc. Pane, ponáhľaj sa mi pomáhať. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Aleluja. Proroci hlasno zvestujú, že Kristus k nám už prichádza. Nadišiel všetkým spásny čas, vykúpi nás krv veľkňaza. S ním blíži sa k nám nový deň a srdce šťastím oplýva, keď pravdivoho predchodca slávnym a veľkým nazýva. Hľa, toto prvý príchod bol, keď Pán nie preto zostúpil, by trestal svet, lež uzdravil, chorých a hriešných vykúpil. Ten druhý príchod zvestuje, že Kristus predo dvermi je a svätým veniec slávy dá a do neba ich uvedie. S prísľubom svetla večnosti, hľa, hviezda spási žiari nám a zve nás synov kráľovstva ísť hore, stúpať k výšinám. Len Teba, Kriste, chceme zrieť, blažený v Tvojom kráľovstve a v tomto svetom videní spievať Ti večný chválospev. Amen. Betlehem v judejskej krajine, nejako nie si najmenší, lebo z teba vzíde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud izraelský. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo. A pre svoje veľké zľutovanie znič moju neprávosť. Úplne zmizo mňa moju vinu a očisť ma od hriechu. Vedomý som si svojej neprávosti a svoj hriech mám stále pred sebou. Proti tebe samému som sa prehrešil. A urobil som, čo je v Tvojich očiach zlé. Aby si sa ukázal spravodlivý vo svojom výroku a nestranný vo svojom súde. Naozaj som sa v neprávosti narodil a hriešného ma počala moja mať. Ty naozaj máš záľubu v srdci úprimnom a v samote mi múdro zjavuješ. Pokrob ma izopom a zasa budem čistý. Umý ma a budem veľší ako sneh. Daj, aby som počul radosť a veselosť a zaplesajú kosti, ktoré si rozdrvil. Odvráť svoj tvár od mojich hriechov a zotri všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Navráť mi radosť z Tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich o Tvojich cestách a hriešnici sa k Tebe obrátia. Bože, Boh mojej spásy, zbav ma škvrny krvi preliatia a môj jazyk zajasá nad Tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu.
veď ty nemáš záľubu v obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milov je duch skrúšený. Bože, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a poníženým. Buď dobrotivý, Pane, a milosrdný voči Sionu, vybuduj múry Jeruzalema. Potom príjmeš náležité obety, obetné dary a žertvy. Potom položia na tvoj oltár obetné zvieratá. Sláva Otcu i Synu, i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Betlehem v judejskej krajine, nejako nie si najmenší, lebo z teba vzíde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud izraelský. Zodvihnite hlavu, hľa, blíži sa vaše vykúpenie. Veľbte Pána všetci vyvolení a všetci chváľte jeho znešenosť, usporiadajte dni radosti a oslavujte ho. Jeruzalem, sveté mesto, bude ťa trestať za diela tvojich rúk. Oslavuj Pána dobrými skutkami a dobroreč kráľovi vekov. Aby sa znova vybudoval v tebe tvoj stánok s radosťou. Aby rozveselil v tebe všetkých zajatcov a miloval v tebe úbohých po všetky veky vekov. Jasné svetlo zažiarí vo všetkých končinách zeme. Mnohé národy prídu zďaleka, až z kraja zeme, k tebe, k tvojmu menu svetému, a v rukách budú mať dary pre kráľa nebies. Nespočetné pokolenia sa v tebe budú radovať a meno vyvolenej potrvá na veky vekov. Nuže, raduj sa a plesaj nad synmi spravodlivých, lebo sa všetci zhromaždia a dobrorečiť budú večnému Pánovi. Šťastní sú, čo ťa milujú, blažení, čo sa tešia z tvojho pokoja. Dobroreč, duša moja Pánovi, veľkému kráľovi, lebo v meste Jeruzaleme bude stáť jeho dom po všetky veky. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Zodvihnite hlavu, hľa, blíži sa vaše vykúpenie. Zajtra vám príde spása, hovorí Pán Boh zástupov. Chváľ Jeruzalem Pána, oslavuj Sion svojho Boha. Lebo upevnil závory tvojich brán a požehnal tvojich synov v tebe. Zaisťuje pokoj tvojim hraniciam, síti ťa najlepšou pšenicou. Svoj rozkaz na zem zosiela, rýchlo sa šíri jeho slovo. Sneh dáva ako vlnu, rozsýpa srieň ako popol. Kamenec spúšťa ako mrvinky, ktože vydrží v jeho mraze. Ale keď zošle svoje slovo, roztopí sa, čo zamrzlo, keď zavanie jeho dých, vody sa rozprúdia. On svoje slovo zvestuje Jakubovi, svoje zákony a prikázania Izraelovi. Neurobil tak iným národom, nezjavil im svoje zámery. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Zajtra vám príde spása, hovorí Pán Boh zástupov. Z kmeňa Jesseho vzíde ratolesť a z jeho koreňov vyženie výhonok. A spočíne na ňom duch Pánov, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a bázne pred Pánom. Zajtra bude zahladená neprávosť zeme. Zajtra bude zahladená neprávosť zeme. A začne nad nami kráľovať Spasiteľ sveta. Bude zahladená neprávosť zeme. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Zajtra bude zahladená neprávosť zeme. Márii nadišiel čas, aby porodila svojho prvorodeného syna. Nech je zvelebený Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud. A vzbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svojho služobníka. Ako odpradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu. Na prísahu, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahamovi, že nás vyslobodí z rúk nepriateľov. Aby sme bez strachu slúžili vo svetosti a spravodlivosti pred jeho tvárou po všetky dni nášho života. A ty, chlapček, budeš sa volať prorokom Najvyššieho.
pôjdeš pre tváro Pána, pripravíš mu cestu. A poučíš jeho ľud do spáse, že mu náš Boh z hĺbky svojho milosrdenstva odpustí hriechy. Tak nás vychádzajúci z výsosti navštívi a zažiari tým, čo sedia vo tme a v tvoni smrti. A naše kroky upriami na cestu pokoja. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Márii nadišiel čas, aby porodila svojho prvorodeného syna. Milovaný, s oddaným srdcom prosme Krista Vykupiteľa, ktorý príde sláve s veľkou mocou a pokorne volajme, príď, Pane Ježišu. Príď, Pane Ježišu. Pane, keď prídeš sláve s mocou, zhliadni na našu biedu a urob nás hodnými svojich darov. Príď, Pane Ježišu. Ty si prišiel zvestovať ľuďom evanjelium, daj by sme aj my stále hlásali tvoju spásu. Príď, Pane Ježišu. Ty si velebený na veky, stále žiješ a všetko riadiš, daj by sme s radosťou očakávali splnenie blaženej nádeje a tvoj velebný príchod. Príď, Pane Ježišu. A nás, čo túžobne očakávame milosť tvojho príchodu, potež darom účasti na svojom božskom živote. Príď, Pane Ježišu. Vo všetkom nech je sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ctíme túto sviatoslávu, zbožne skloňme kolená, bohoslúžbu starodávnu, náhrade nová vznešená. Pomôž zmyslom, ktoré slabnú, viera s láskou spojená. Otcu, Synu jedinému, chvála buď a plesanie, sláva, moc a čest ich menu, tak aj dobrorečenie. Od obidvoch poslanému rovnaké buď ústenie. Amen. Z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetku slasť. Modlíme sa, Pane Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Márie Panny a trpel na kríži, je prítomný v najsvätejšej sviatosti. Daj, aby sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista, nášho Pána. Amen. O malú chvíľočku začneme sláviť svätú omšu. Ak ste doniesli betlehemy alebo sviece, ktoré chcete požehnať aj pri tejto svätej omši, môžete ich položiť tu k jasličkám. Budú potom počas svätej omše požehnané. Aj vy doma, ktorí máte, tak si ich pripravte. A ak ste ich radšej neniesli po tej poliadovici, aby ste nespadli a nerozbili betlehem, tak myslite na to, aby Pán požehnal aj tie, ktoré ste si už pripravili vo vašich domácnostiach.
Hľa, už prišla plnosť času, v ktorom Boh poslal na zem svojho Syna. Mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Milí bratia a sestry, dnes, keď zasadneme spoločne v rodinách za štedrovečerný stôl, je veľmi dôležité, aby sme sa pred príchodom Ježiša Krista na tento svet čo najviac zmierili sami so sebou, jeden s druhým, ale aj s Pánom. S Pánom to urobme teraz pri tejto svätej omši, aby sme mohli potom s veľkým požehnaním zasadnúť za štedrovečerný stôl. Oľutujme všetky svoje hriechy. Ježišu, Ty si od večnosti Syn Boží, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si sa stal Synom Panny Márie, Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ty oslobodzuješ človeka od viny a od zlého, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie k životu. Príchodom poteš a posilni tých, čo doverujú v Tvoju dobrotu. Lebo Ty si Boh a žiješ a kráľuješ s Bohom Otcom v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z druhej knihy Samuelovej. Keď kráľ Dávid býval už vo svojom paláci a Pán mu poprial pokoj od všetkých okolitých nepriateľov, povedal prorokovi Nátanovi: Pozri, ja bývam v dome s cédrou a Božia archa stojí pod stanmi. Nátan odpovedal kráľovi: Choď a rob všetko, čo ti vnúka srdce, Pán je s tebou. V tú noc zaznelo Pánovo slovo Nátanovi: Choď a povedz môjmu služobníkovi Dávidovi: Toto hovorí Pán, ty mi chceš postaviť dom, v ktorom mám bývať? Ja som ťa vzal z pastvín od oviec, aby si bol vodcom mojho ľudu Izraela, a bol som s tebou pri všetkom, čo si podnikal. Pred tvojimi očami som vyhubil všetkých tvojich nepriateľov a zaistil som im také meno, aké majú len najväčší na zemi. Svojmu ľudu Izraelovi určím miesto a zasadím ho tam. Tam bude bývať a nebude sa báť, a ani zlosinovia ho už nebudú utláčať, ako kedysi v dňoch, keď som ustanovoval sudcov nad svojim ľudom Izraelom. Oslobodím ťa od všetkých tvojich nepriateľov a darujem ti pokoj. Pán ti oznamuje, že ti sám vybuduje dom, až sa tvoje dni dovršia a ty sa uložíš na odpočinok k svojim otcom, ustanovím po tebe potomka, ktorý bude pochádzať z tvojich útrob, a upevním jeho kráľovstvo. Ja mu budem otcom a on mi bude synom. Tvoj dom a tvoje kráľovstvo budú trvať predo mnou na veky, tvoj trón bude upevnený navždy. Počuli sme Božie slovo. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem. Pánovo milosrdenstvo chcem ospevovať na veky. Po všetky pokolenia hlásať svojimi ústami tvoju vernosť. Veď ty si povedal, moje milosrdenstvo je ustanovené na veky. Tvoja vernosť je upevnená v nebesiach. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Zmluvu som uzavrel so svojim vyvoleným. Svojmu služobníkovi Dávidovi som prisahal. Na veky zaistím tvoj rod a postavím tvoj trón, čo pretrvá všetky pokolenia. Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. On bude volať ku mne: Ty si môj otec, môj Boh a útočište mojej spásy. Na veky mu svoju milosť zachovám a pevná bude moja zmluva s ním.
Tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať budem na veky. Aleluja, aleluja, aleluja. Emanuel, náš kráľ a zákonodarca, príď a zachraň nás, Pane, Bože náš. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Jánovho otca Zachariáša naplnil Duch Svätý a takto prorokoval. Nech je zvelebený Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud a zbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svojho služobníka, ako odpradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahámovi, že nás vyslobodí z rúk nepriateľov, aby sme mu bez strachu slúžili vo svetosti a spravodlivosti pred jeho tvárou po všetky dni nášho života. A ty, chlapček, budeš sa volať prorokom Najvyššieho. Pôjdeš pred tvárou Pána, pripravíš mu cestu a poučíš jeho ľudo spáse, že mu náš Boh z hĺbky svojho milosrdenstva odpustí hriechy. Tak nás vychádzajúci z výsosti navštívi a zažiari tým, čo sedia vo tme a v tôni smrti, a naše kroky upriami na cestu pokoja. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kristus, láska. Drahí bratia a sestry, asi viacerí ste po tieto dni dostali pohľadnice s tým prianiami k sviatkom, ktoré pomaly začíname sláviť. A na mnohých je napísané šťastné a veselé. Kto má väčšiu radosť ako človek, ktorý vidí, ako Boh koná v jeho živote? Práve o tom je aj to dnešné evanjelium a dnešný chválospev Benediktus, ktorý sme sa modlili aj pred svätou omšou pri ranných chválach, ktorý sa vždy, každý deň cirkev modlí a pripomína si tie veľké skutky Pánové, ktoré konal nielen v živote Zachariáša a jeho rodiny, ale ktoré koná aj v našich životoch. No, vieme z jeho života, že hneď nechápal, čo sa deje. Ani nedokázal odpovedať na to Božie volanie, ktoré mu prišlo, keď prinášal obetu v chráme. A preto vyše 9 mesiacov bol nemý. Človek niekedy musí doslova onemieť, aby dokázal počúvať a vnímať to, ako Boh zasahuje do jeho života. Až tedy dokáže žasnúť a chváliť za Boha za to všetko, ako múdro a prezieravo koná aj cez neho a v jeho živote. A tak, bratia a sestry, možno práve aj príklad svätého Zachariáša nás tak pozýva k tomu, aby sme aj my tento čas využili aj trochu v tichosti na zasielenie sa na ten Boží hlas. Vnímanie tých Božích skutkov aj počas tohto celého roka, ale aj zvlášť v tomto čase, vianočnom čase. Ľahko sa nám môže stať, že sa rozbeháme za koláčmi, ktoré ešte treba dopiec, za možno rozprávkami, ktoré máme radi, ktoré sa nám budú ponúkať aj v televízii. A pritom bude nám chýbať ticho. A práve v tom tichu nám hovorí Boh. Len vďaka tichu Zachariáš pochopil Boží plán a chválil Boha. Len vďaka tichu aj pastieri mohli nájsť malého Ježiška. Tak prosme aj my, aby sme na jeho príhovor našli dnes Pána, keď sa k nám narodí, a aby sa narodil nielen medzi nás, ale aj do nás, do našich srdc. Amen.
Bratia a sestry, Boh je verný. On nám poslal Spasiteľa, narodeného z Panny Márie. Pripravme sa na jeho príchod a v modlitbe otvorme svoje srdcia. Modlíme sa za Svetú Cirkev, aby bdela nad zvereným Božím slovom a bola vnímavá na znamenie čias. Prosíme ťa, modlíme sa za všetky národy, aby zveľbovali Boha za jeho dobrotu a milosrdenstvo. Prosíme ťa, modlíme sa za predstaviteľov verejnej správy, aby sa usilovali o rozvoj spoločného dobra. Modlíme sa za rodiny, aby ich slávnosť narodenia Pána navzájom zblížila. Modlíme sa za mladých mužov, aby sa nebáli odpovedať na pozvanie do kňazskej služby. Modlíme sa za naše farské spoločenstvo, aby sme s vernosťou Panny Márie pracovali na diele našej spásy. Modlíme sa za našich zomrelých, Jozefa Poliaka a manželku Annu, aby i Pán prejavil svoju lásku, odpustil im hriechy a prijal ich k sebe. Bože, vyslíš naše prosby, ktoré ti dnes predkladáme. Daj, nech náš pozemský život pokojne plynie pod tvojou ochranou skrze Krista nášho Pána. Požehnaný si, Pane Bože všetkého stvorenia, pretože sme z tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ti ho ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Požehnaný Boh na veky. Požehnaný si, Pane Bože všetkého stvorenia, pretože sme z tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ti ho ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Požehnaný Boh na veky. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojej rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Pane, láskavo príjmi tieto obetné dary a daj, aby sme sa ich prijatím očistili od hriechov a mohli sme s čistým srdcom očakávať slávny príchod tvojho Syna, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Jeho predpovedali všetci proroci, Panenská Matka ho v nevýslovnej láske nosila pod srdcom. Ján ohlasoval jeho príchod a ukázal na neho hľa, že už je tu. On nám dáva milosť, aby sme sa s radosťou pripravovali na slávnosť jeho narodenia. Aby nás našiel i bedliť v modlitbách, i jasať na jeho slávu. Preto s anjelmi, archanjelmi, strónmi a pánstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na tvoju slávu a neprestane voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosana na výsostiach.
požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo, hosana na vysoste. Naozaj si svätý Pane, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš sláva. Keď teraz slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna, obetujeme ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno duch svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske. V jednote s naším pápežom Františkom, s našim biskupom Marianom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie i na všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s premaloslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal veko zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného syna za spasiteľa, preto sa osmelujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesi, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuvede nás do pokušenia, ale zbav nás zlé. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc,
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pán Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle a milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránku Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránku Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám ho. Pán Ježišu Kriste, Syn Boha živého, Ty si z vôle Otca za spolučinkovanie Ducha Svätého svojou smrťou oživil svet, skrze svoje presväté telo a krv, osloboď ma od všetkých mojich neprávostí a od každého zla, daj, aby som sa vždy pridržiaval Tvojich prikázaní a nikdy nedopustil, aby som sa odlúčil od Teba. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Pani, nie som bolen, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdraví. Pozvíme Pána do svojho srdca v modlitbe duchovného svetopríjmania. Ježišu, naše vykúpenie, naša láska, naša túžba, Boh z Boha, pomáhaj mi. K Tebe volám z hĺbky svojho srdca. Volám ťa dnu do mojej duše. Príď do nej a priprav ju podľa tvojho zaľúbenia. Očisť ju od všetkých škvrn. Posveď ma, svoj chrám, ktorý si vybudoval. Očisti ho od všetkých hriechov. Naplň ho svojou milosťou a zachovaj ju v ňom, aby som bol vždy a na veky dôsledným chrámom pre teba. Vstúp, duchovný pastier, do mojej duše. Daj, aby som požíval sladkosť tvojej hostiny. Amen. O Kristovo, nech ma zachová pre večný život. Kru Kristova, nech ma zachová pre večný život. Pane, čo sme prijali ústrojov, očisti naše srdce na časný pár, nech sa nám stane za Nech je zvelebený Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud. Modlíme sa.
Pane, posilnil si nás týmto svojím obdivuhodným darom. Daj, nech sa dôstojne pripravíme na sviatok narodenia Tvojho Syna, aby sme tak s radosťou mohli získať Jeho večnú odmenu, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Svätý Michal Archaniel, brána z boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosím, nech mu Boh ukáže svoju moc a ty, knieža nebeských zástupov, Božou pomocou ochránenie pre satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Prosíme ťa, veľký kňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, lebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z Tvojej obety sa náš svet znova posvetí. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame. Svetá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prozí, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, Ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Slávny patriarcha, svätý Jozef, ktorého moc dokáže urobiť možnými veci nemožné, príjmi na pomoc v týchto chvíľach úzkosti a ťažkosti. Vezmi pod svoju ochranu situácie tak ťažké a náročné, ktoré ti zverujem, aby mali šťastlivé vyriešenie. Môj milovaný Otec, všetku svoju dôveru vkladám do Teba. Nech sa nepovie, že som ťa vzýval Mári. A pretože Ty všetko môžeš u Ježiša a Márie, ukáž mi, že Tvoja dobrota je taká veľká, ako Tvoja moc. Amen. Buď Tvoja vôľa. Dostávate málo milostí, keď sa ich snažíte sebecky získať. Môžete ich mať veľmi veľa, keď sa mi v modlitbe úplne odovzdáte. V súžení ma prosíte, aby som vám utrpenie odňal, ale prosíte, aby som ho sňal tak, ako si to prajete vy. Obraciate sa na mňa, ale chcete, aby som sa ja prispôsobil vašim predstavám. Nie ste nemocní, ktorí žiadajú lekára o liečenie, ale ste nemocní, ktorí mu všetko sami naordinujú. Nekonajte tak, ale modlite sa, ako som vás to naučil v modlitbe Otče náš. Posväť sa meno Tvoje. Chcem, aby si bol Ty oslávený v tejto mojej ťažkosti. Príď kráľovstvo Tvoje, teda nech všetko napomáha Tvojmu kráľovstvu v nás a vo svete. Buď vôľa Tvoja, chcem, postaraj sa o to Ty. Vtedy ja zasiahnem celou svojou všemohúcnosťou a vyrieším aj tie najťažšie situácie. Ježišu, úplne sa Ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Ježišu, úplne sa Ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Milí bratia a sestry, teraz vám požehnáme Betlehemy a tie, čo máte v domácnostiach, potom vám požehnáme sviece na štedrovečerný stôl, aby vás hrialo to požehnanie aj doma. Takže všetky vás aj dnes pozývame, kto môže, o 5. hodine, že by sme začali spolu večerať, sa tak nejak spolu spojíme s pánom farárom a budeme všetkým žehnať do domácnosti práve v ten čas, keď odbije 5. hodina. Takže komu sa bude dať, budeme veľmi radi, aby sme sa takto zjednotili a práve v tej jednote bude taká aj krása toho spoločenstva, ktoré tvoríme. Milosť a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Drahí bratia a sestry, Pán Ježiš sa narodil v Betleheme v maštalke, Panna Mária ho uložila do jasiel. A tak sa jasličky stali znamením veľkej poníženosti a lásky Pána Ježiša voči nám, aby sme všetci s veľkou dôverou a láskou pristupovali k nášmu Spasiteľovi. Jasličky sa stávajú odčia svätého Františka Asiského, ktorý v roku 1223 postavil prvé živé jasle v talianskom Gréču. Vo vianočnom období sú jasličky nielen ozdobou našich príbytkov a kostolov, ale aj výzvou, aby sme dali miesto Kristovi vo svojom živote a kláňali sa. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa vybral Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei
do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Počuli sme slovo Pána. Chvála Tebe, Kriste. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Svätý Oče, Ty si tak miloval ľudí, že si im poslal svojho jednorodeného syna, zrodeného pred všetkými vekmi. Láskavo požehnaj všetky jasličky a betlehemy, ktoré sa stanú radosťou kresťanskej rodiny. Tieto obrazy tajomstva vtelenia nech udržujú vieru rodičov a dospelých, nech oživujú nádej detí a vo všetkých nech zveraďujú lásku. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz vám požehnáme sviece. Bože, Ty si svetlo a v Tebe nie sú žiadne temnoty. Ty si poslal svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, ako svetlo na tento svet. Nech nám sviece, ktoré Ti chceme dať požehnať, pripomínajú svetlo Jeho pravdy a žiaru Jeho lásky. Pane, požehnaj sviece, ktoré Ti predkladáme, a Tvoje požehnanie nech naplní každého, koho horenie týchto sviec bude potešovať Tvojou prítomnosťou. Ich plameň nech je znamením radosti, dôvery a pokoja vo všetkých etapách nášho života. Vlej do našich srdc svetlo svojho Svätého Ducha, aby sme žiarili ako hviezdy vo vesmíre a pre všetkých boli znamením lásky. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Milí bratia a sestry, ja s vami už teda nebudem počas teraz vianočného dňa ani počas nedele Sviatku Svätej Rodiny budem slúžiť u nás vo farnosti, aby sme tými svätými omšami dokázali naplniť čo najviac kostoly, ktoré, tak ako je nám to možné. Tak vám chcem zo srdca popriať týmto sviatkom všetko dobré, preto vám vinšujem vám tieto slávne sviatky Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh zdravie, šťastie, svoje mocné požehnanie, aby ste obsiahli, čo si od Pána žiadate a po smrti kráľovstvo nebeské. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky. Takže vám prajem naozaj veľmi, veľmi pekný čas, ktorý je veľkou milosťou a darou od Pána pre nás. Nenechajme sa ničím vyrušiť a pustíme Boha do svojho srdca, do svojich príbytkov a prejavme si lásku čo najviac v tých našich rodinách. A aby sa nám to podarilo, príjmite k tomu ešte toto požehnanie. Pán s vami. Všemohúci a milosrdný Boh, z milosti, ktorého veríte v prvý príchod Jeho jednorodeného Syna a očakávate Jeho budúci príchod v sláve, nech vás posvetí žiarou Kristovo príchodu a posilní svojim požehnaním. Amen. A nech vás a vašich drahých žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Bohu vďaka. Ďakujem.